Hej ho, sme na Japfeste. Vraj Matúš už spravil nejaké veľmi akčné intro, takže... Spal si? Spravil si akčné intro, si povedal, takže počítam s tvojim introm a tým pádom žiadne intro ja robiť nemusím. Prajem dobré ráno, momentálne sa učím robiť s týmto novým DJI-kom, čo som mi nenadala na natáčanie. Nachádzame sa na Japfeste v Poznaní, volá sa to Tor Poznaň, je to vlastne akcia s japonskými autami, tak sme zvedaví. Včera sme došli niekedy v noci okolo 10:30 alebo 10:30. Rozkladali sme dlho do noci depo, aby sme mali kde spať. Zároveň Nina s Dominikom si kúpili taký zaujímavý stan, takže to sa skladalo. Auto ostalo na vozíku aj všetko, takže dneska už sme v setupe, že dneska je piatok, dneska sa nejazdí, dneska je na trati Time Attack. Po Time Attacku vlastne tu budú nejaké party a od zajtra jazdíme, vlastne sobota, nedeľa sa jazdí. Nie som si istý, či to je nejaký pretek, ale minimálne exhibícia to bude a minimálne to bude zaujímavé, keďže tu bude veľa japonských aut. Zatiaľ to je všetko z rána a uvidíme, čo nám deň prinesie. Takto nejako vyzerá, kde sme spali my s Oliverom. Oliver, tu som spal ja. Tam vzadu hneď vlastne je trať a tu už máme naše depo. Tu sa nachádza Supra, tu sa nachádza ten spomínaný Ninin Turbostan. Niečo na nožičkách a hore to má toto. Stany sú ozaj krásne. Konečne sme sa dostali k tomu, že sme zložili auto z vozíka. Z-ko je pripravené. Takže takto nejako vyzerá náš denný setup. Tam, kde mať stan, vyzerá, že Purple Panda a tam je Oliver. Takže vítajte so mnou na Japfeste. Naše depo ste už asi tiež predpokladám videli, ale keby náhodou nie, sme hneď vedľa Pandy, ktorá tu má obchod. Tuto je moje 350Z, krásne vystavené, klasický setup, stany, vlajky. No a predávame tu aj náš merch, čo máme nové, tak predávame aj takéto fajné klobúčiky. A takéto račničky, ktoré si tuto hore človek môže akože kúknúť, ochytať, pohýbať a tak. Desí nás sa vždy zíde. No a samozrejme tu máme klasické trička. Tieto to už poznáte pravdepodobne. Dajú sa objednať inak potom už aj na e-shope. No a chalani sú, obrendovala som si ho, toč sa zlatičko. Tak tu je pekne Lady Hoonigan Drifty a logá našich sponzorov. Parádne, všetci sú rovnako oblečení a ja som maximálne šťastná. Áno? Aj mňa môžu ukázať, tak ja mám takú custom bundu, ale tiež so všetkými logami. No a ideme sa pozrieť, aké tu sú auta. Máme tu aj našu Supru, nemohla si nechať ujsť predsa japonský festival ako skrytý tajný špion nemecký. Kráčame si tak po uličke a čo nevidíme rovno pred nami? MK4. Ty kokos, dobre, tuto mám tiež z Bavoraku, ale verím, že to sa vám tiež bude ľúbiť, ale poďme sem. Driftovosť. Mne osobne sa MK4 Supra nepáči, ale viem, že veľa z vás je určite fanúšikom, takže ešte tak nakúkneme, nenapadne do motorového priestoru, keď máme tu možnosť. Ešte to prešmejdili a čo ste prišli? Nitro má. Kokos. To, že má pravdepodobne nitro alebo etanol. Nám to hovoril. Tak už nám to hovoril. A zašli sa na to, že to je podobný setup ako máme. Hej, moc podobný. To turbo není iba 6x väčšie moje. Krajší kryt. A tak krytom sa dá pracovať. No poďme ďalej, poďme sa pozrieť, čo nám teda ešte Japfest ponúka. Nikoho nezaujíma driftekcia, lebo všetci sú na Time Attacku, lebo počas tohto eventu sa viacej pretekov jazdí, alebo teda toto sú nie úplne preteky, čo sa jazdí, že for fun, ale zároveň sú ako keby také for fun battle. Ja úplne neviem, ako to funguje, ale však po tomto evente vám budem vedieť aspoň povedať. Toto je Z-ko s VQčkom, ktoré má momentálne 800 koní, ale chce to pohrotiť na 1000, čo je šialené. No a inak toto sú že najväčší party makery, oni celý deň púšťajú tak hlasnú hudbu, že to je šialené. No. Poliaci sú akčný národ, není o čom, ja ich milujem. Akože tento polep cením. Kákas, to tu vyzerá veľmi majestátne. Favorácky motor. Ukáž hento depo s tým autom a s tou Kevlarovou Suprou. No, a teda posúvame sa ďalej. Posúvame sa na úplne iný level. Toto si naozaj zaslúži minimálne veľmi dlhý, pekný záber. Do budúcna by sme teda aj my chceli postaviť driftovú Supru, ale dostať sa na takýto level s našou Suprou, neviem. V každom prípade má tam 8 HPčku, musíme načihnúť aj dovnútra. No a chalani mi už strhli. Tak čaute. Ideme ďalej.
Aha, Dano duchovný. Som povedal to isté. Z Holandska prišli, ale na tomto? Ty kokšo, tak to je fakt frajerina. Chaser. Milujem tieto japonské polepy. Sredne som sa fotila už, nie? Áno, na šotcu. Na šotcu. Na šotcu je viac. Čo si to dovolil teba vyfakovať, tak už ho nemám rada. Toto krídlo, čo poviete? Top. Banger. To je čo, ten DTM style, alebo čo to je? Jaký to je štýl? Asi japonský. Extrém, nie? Ale nejaké to Urus style. Ako máme také akože rozdelené názory. Mne osobne sa to akože ten výfuk je po piči, ale toto krídlo si úplne nejdem. Ale tak je to jednoznačne jedinečné. Ale no. Chcem ti do toho skákať, ale byť tebou si to stopnem, lebo nejsme ani že No tak v jednej desatine. 5%. Mám to stopnúť, pretože ešte len príde to zaujímavé. Tak zatiaľ. Chcete vidieť strašný štýl? A tu Lukáš, kým sa nikto nepozerá. I love it. Samuraj. Tak to vôbec nebolo japonská melódia. Initially nálepky. Asi to tu ešte len setupujú. Majú, Oliver? Japonské? No. Za koľko? Časopisy. 100 zlotých. To je čo, 20 €? Čo? Toľko nemáš? Ja som platil. Keď si kupoval, tak si... 25. Ja som kúpal burger. Jasné. Prestal 100 zlotých. Kupoval burger, určite. Tu majú stánok Night Ride. Tu je Miata z Lambodors, ktorá je že vraj inak teraz na predaj. Prvný za checkpart. Majú perfektný stánok takýto, tu si viete pozrieť nejaké oblečko, mega cute. No ale ideme ďalej, lebo ešte len začíname. Oliver mi zaviazal tkaničku, ďakujem, ale neviem, či si necítim nohu. Ešte auta niektoré len vchádzajú dnu, to asi nie. Night Ride Skyline. Ako na tomto to krídlo vyzerá bombovo. Však to je grill. Ale na tom predtým sa mi vôbec nepáčilo. Tohto sme stretali na diaľnici, že? Aha, vamos. Páne, kto to je? Však ten oný otec toho takomého Gubalka. Ježiš, si neviem spomenúť. To je Bunta. Bunta, no. Ako nehnevaj sa na mňa, ale ja, moja pamäť, ktorá si nevie pamätať ani kedy mám narodeniny, tak prečo mám tak priblížený ksicht? Toho taký rár, no. Krásne. Milujem tie späťáky hen tam vpredu. A Hakosuka křídlo ze starého Skylinea prvního. Mhm. Ten Midnight Purple, originál, GTR. Tak ale to je fakt pekné, akože naživo to je asi krajšie ako toto, ale ako fakt ten Midnight Purple už chápem, prečo je okolo toho taký hype. Nádherné. Tak si tu kráčame. To jsou jakože ultra rare auta, které tady asi nejvíc. NSX, jak? Aha, Ferrari ide. Áno, tak toto je frajerské Ferrari, čo má namiesto koňa, že fake Rari vpredu. A je to postavené na platforme Miaty. No ja som tu zanedbala jednu NSX-u, takže ideme si ju natočiť, pekná červená. Ako chalani spomínali, tak je ich tu asi 11, ale tak kde inde zoberieš svoju NSX-u, ak nie na Japfest? Oliver je pohoršený, ako je možné, že v tých NSX-ách sedia 20-roční chlapci a odkiaľ na to berú peniaze, hej? Človek, čo vyzerá takto a kúpil si RX-7, hej? To na mne. Na neho! Oliver, Ja som viete, že zabudol, toto že to je auto má. Oliver. Furt sa mi rozvezujú. Nie, to teraz nemám rozviazané, teraz mám na nohe šnúrku rozviazanú. Au! Nejdelší normálne. Oliver! Procházka. To bude taký. Ale ja mám šnúrku rozviazanú Dobre, aj tu na ti topánke, zavezol, nie tu na máš gacoch. Lenže on mi to tak sťahuje, že mne odídu nohy. Samozrejme, v Polsku. A niektorí majú ešte aj čierne polské špezetky. Ale je to český kútik, no. Toto je cute, Oliver, to by sa ti hodilo. Ček. Ja, tak to je druhý český kútik. To je druhý český kútik. 32 česká. Pozor. No. Tak tu je Matúša, že uvidím ešte jednu Miatu a vyblhujem ten čaj. Lebo vidím ich 6, len stade to. Čakal som, že ľudia majú vkus. Misi. Takže vchádzame do nejakej druhej sekcie, ktorá pravdepodobne bude show and shine podľa toho, ako to tu vyzerá. Ja si myslím, že naša RX-8 by mala byť čierna. Čo? Áno.
Ale mne sa ľúbi táto. Tam je ďalšia, tam aj moc. Tam má celý housing aj zelený. Táto vyzerá neskutočne. Ale to krídlo, to je naložené, nádherné. Také krídlo potrebujeme na našej. Dobre, čo ďalej? Čo? Tam máš krásnu Ericsson smyčku, ale tá je fakt brutální. Ideme. Ale Oliver, vieš, čo som si všimol? Že Mustra by to taká samovražda. Áno, To má každé auto na plné ratingy. To bolo rýchlo zbesilo, že? áno. Nejaké iné, dobre. Viedice. Ja si mixujem stále hry, tie ja toto. Daj na to. Auto bezťažného. Tak toto je ale cool jak hovado. Tak to je top. Konečne ľudia pochopili, že auto má mať ťažné. Prečo ja nejazdím v niečom takomto? A to je Honda. Keby to má ťažné. Honda. Ja neviem. Na slovenskej cesty je to fajn. Keď tak mám vyššie, ten vzduchy. Musím uznať, vyzerá to dobre. To bude moje nové. Prečo to je nádherné? Neviem, proste je to krásne auto podľa mňa. Však to je Integra. Tebe to nepríde nádherné, tá Je povedomnosť. Lebo to je Levin, ale to je aj 86, ale není to ten druhý, ten trojno, ale je to Levin. Spíš to má asi volať nalevo. Čo? Mám volať nalevo? Aha, to som si nevšimla. Aha, je to 86. Hej. Tak ešte 85 to mohla byť, to je Twinka. Ja tu chalani takto vždy skúšajú, väčšinou neprejdem testom. Kanadský bazár a tam ich je fakt veľa. To je automat, to nenatáča. To nikto nevie, keď to natáčam takto. To je GTR-ko. Ale Mitsubishi 3000 GT. A čím je špeciálne? To je raz, lebo ja som chcela otočiť kameru a namiesto toho som ju vypla. Mitsubishi 3000 GT, pokiaľ správne viem, je prvé auto sériou vyrábané s aktívnou aerodynamikou s pomocou potlaku, nie? Za pomoci potlaku to vyjíždělo pod lízátko A na väčšine to nefunguje. až to má natáčet si zadní nápravu. Jo, ale len turboverzia. A toto bola asi Atmo, to vyzeralo podľa krídla. Bude mať nejaká baba, možno aj táto baba. To musím natočiť. To jest wynik prognozowany, to są wyniki oczywiście. Teraz photoshooting v podaní Domokuna. Z numerem 65 wydałem zadane. Nina, ako si spokojná s fotkami? Numerem 55. Zakrývam zbytok auta. Domokunu, prečo Fajn, ale tam niekto kráča. si to zle odfotil? To odfoď len. Já fotím dobře, ale 6. No už je dobre. 2 rozpoczęty. No, Tam na sektor pokračujeme. Počujete to? Ten moderovaný time attack. Keby všetky eventy autičkárske aj drifty boli konstantne moderované, si myslím, že by to prilákalo oveľa viacej divákov. Na druhej strane, čo budeš komentovať? Ale ja si myslím, že keď to zvládajú Japonci, zvládli by sme to aj my. Alebo fan idea Japonci, oni stále komentujú drifty, vieš, a tak akčne. Keby sme zavolali nejakého Japonca, nech nám príde komentovať naše slovenské drifty, viete, perfektne sa to počúva, ale to je úplne jedno, lebo oni do toho dajú toľko nadšenia, že ty proste vieš, o čom hovorí, aj keď nevieš, čo hovorí. Že Matúš by sa tešil? Tak Matúš sa neteší ničomu, ale... Matúš bol rád, keď to nejaký Nemec komentoval, podľa mňa. Zeršun drift! Jimbová Honda. Dobre, konec. Že čo to je? Je to bývalé auto z Driftmasters, nespomeniem si teraz akého jazdca. Je to Nissan S14 by to malo byť, je to tu JZ, má to 950 koní, sekvenčnú prevodovku. A odkiaľ toto všetko vieš? Hovoril som práve s majiteľom, Pána. ktorý má web shop tu niekde v Poľsku. Aj si niečo vyšpionoval na naše tu Jazzy? Vyšpionoval som to, že má to nitro a má to etanol a je to pomerne slušne postavené auto na veľkom leveli, Driftmasters leveli a že ide sa na tom učiť jazdiť. Jaj, tak to je super. Tak mu držíme palce, ale akože úprimne. Ale nič si vlastne nevyšpionoval. V podstate, lebo ukazoval mi fotku z predčera, keď to bola hladkasne. Aha. Tento rap sa robil dneska v noci. OK. A on robí budovy, všetky polepy na auta. Aha, OK. A on taký, že ak budeš potrebovať polep, tak nepýtam za robotu, iba materiál. Každým drifterom, ktorých poznám, dávam polepiť auta iba za materiál. Treba Erik sedmičku polepiť. No tu máme nejaké gulaté ričky a tu už nejaké hranaté ričky. Táto zóna sa mi páči.
Tuto zomu si idem, no kde začať? Tu je nekonečno aut. Toto video YouTubeové bude len, že auto. Ale o tom je autozraz, o tom sú festivaly, hlavne teda autičkárske. No a ja by som aj rada povedala hocičo k tým autám, ale neviem. Toto chcem. Jako to sa mi fakt páči. Nemôžem sa príliš dlho pozerať, lebo zase budem mať stupidné nápady, ako získať také auto. Týmto by sme chceli pozdraviť nášho dobrého kamaráta Jimba, aby mohol konečne dokončiť Skyline a mohli sme chodiť na preteky aj tam. Tak, Jimbo. Keď sme pri tom, Jimbo, čo to potrebujeme vyrobiť? Ale evidentne oni ju majú nejako obrandovanú, možno sa to dá aj kúpiť, ale asi to bude stať Myland, čo? Jimbo? Nebudú nás musieť neznášať. Analyzujeme túto farbu, lebo naživo vyzerá fakt bombovo. A riešili sme, či to je nalakované, alebo fólia, ale zistili sme, že to je fólia, ale fakt sa mi páči. Áno, TRD znamená, že to je veľmi drahé, mi bolo povedané. Ale nádherná, akože aj tieto MK3 sa mi mega páčia. Reálne len MK4 sa mi nepáči. A MR2 nedocení? A však docením, hovorím len, že MK4 je podľa mňa strašný hnus, ale všetky tieto hranaté sú pekné. A moja MK5 je pekná. Hovorí, že by som si mala dať takúto palubovku do Zetka. Jo. Že to by sa mu páčilo tak. To je top. Čistíš si to sám? Do Supry. Aj do Super, všude bych to dal. Myslíte, že to má baba toto auto? Aj ako kočičku má. No veď práve. Idem ho pozrieť, Som či to je z toho baba. zmetená. Počkaj. Počíhaj ten Instagram. Jedna vec, čo je fajn oproti Goodwoodu je, že je tých ľudí tu teraz aspoň málo a vieš si pozrieť tie auta detailne, vieš prísť bližšie, vieš si ich odfotiť. Je to hlavne strašne zaujímavý koncept skrz to, že sú tu tie autá štýlom, že pohádzané v lese a ľudia pri nich stanujú. Že je to koncept, ktorý sa u nás často nevidí, že vyslovene, neviem, či keď natočíš teraz hentam, tak tam sú proste stany. Vyslovene tí ľudia dojdú s autom, zaparkujú ho tu, vystavia ho tu, umyjú si ho tu a potom stanujú To pri je ako ňom. normálny festival. No, že by to vyzerá ako normálny festival, ale taký viac menej autičkársky a zároveň dôležité, čo je dodať, je, že má to tu dosť úroveň. Organizácia je brutálna. To určite áno. A zatiaľ, akože asi nemôžem povedať zlého slova, je tu jedlo, je tu pitie, všetko. Čo, Dorito? Tam má Erik sedmičku, ten debil. To auto, když nemá sebe nějaký úpravy, tak to prostě nedá. Toto je kačka, ne? Matúš našiel kombik. Beams. Matúš, na čo sa pozeráme? M57? Je to Jay-Z? Štvorková Supra. Tohto som nevyspovedal. Vyspovedal som majiteľa tej oranžovej napríklad. Ktorá je z hodou okolností s hnedým interiérom. Tak, s to je... manuálnou prevodovkou. Je dovezená z Ameriky, pôvodná farba je kvázi nardo šedá, to je taká šedá. Ja akože oranžová s hnedým interiérom sa mi nepáči. Ale oranžovú si dal robiť on, preto sa dá všimnúť, že tá farba není v moc peknom stave. Pôvodne bolo šedé a bolo rozbité až po čelné okno. Aha. Tým pádom je dovezené z Ameriky, to môžeme vidieť podľa týchto smeroviek kvázi a odraziek. A je to... Že sa veľmi páči, že Matúš tu stihol normálne všetkých vyspovedať už. Kanjo. To je Kanjo. Tančo, no, na No Good Racing. No good race, Kanjo. Ale ešte majú tú sieťku, no, aby im nebolo vidno tváre. A počkaj, má tam masku? Má tam maják. O, tie koberčeky sú top. Tak nemá masku, má túto mesku. Akože táto je fakt bombová. Môj krásny obrandovaný tím na pozadí Toyota. Wow. Tak 4 alebo 5 litrov, nie? Jednotku upravený podvozok, bola buknutá na bok a jazdí s tým Taký time attack. Batman to A jeho vyzerá. žena to jazdí do roboty a on tým jazdíva to z weekendy time attack. Ona má draka vzadu. Ideme sa pozrieť. Som rozrušená týmto Skylineom vedľa trošku. Moja draka, áno. Cute. Aký je rozdiel medzi Chaserom a Mark 2? Mark 2. Na první pohled vysvětlek, předu a zadu maska, ale obecně to bylo udělané tak, že Chaser je jakože sportovní verze. To je originální platformy. Mark 2 byla taková když komfortní a pak ještě kresla, to bylo asi něco mezi, mám pocit. Ale všichni jsou Chaser, protože je to sportovní verze. A prečo ty chceš Mark 2? Mám rád komfort. A je to originální, protože není tedy ani jedna. Jedna tu je? Jedna. To vyzerá tiež pekne. Čo to je? 300 ZX?
Z32? Čiže to je Twin Turbo, to je o generáciu staršie. Nie, to je na to isté, čo máme, ja keby Milan sa robilo Z31 a Z32, pokiaľ viem, tuším, že Ona sa myslí robilo... Z-ko, ne ZX. No nie, 300 ZX, čo máme my. No. Pokiaľ viem, sa robili naraz a proste je turboverzia a neturboverzia. Ale možno sa robili o generáciu, neviem, nie som si istý. Ale je to isté Tak auto. to ťažké je, že? Streamovať a youtubovať, lebo čokoľvek povieš, tak vlastne Že? dostaneš Dostaneš veľmi povrch rýchly komentári. fast check. Ja preto radšej nič nehovorím o Už tam autách. Jimbo píše komentár, tak to vôbec nebolo. Nevyprávaj, o čom nevieš. Jimbo tam už dostal agro za Skyline na vozidlo. To je Chaser. Toto je Chaser. To je super. Aha, jaký VIP build. Pozri sa, aký VIP build. Cigary, šampáne vzadu. Diamanty. Ty Ešte keby kokšo. zo stropu zvisí taký ten luster. Počkaj. No, to je top. Tak toto vidno, no. Konec tu bugy nemá, tu svoje. No, to by som si pozrel. Čiže toto je Chaser a má svetla ako 36 podľa teba. Ty dostaneš strašné pojeby, chlapče. No nemá ho obracenie, má ho rovnako ako ten Civic. Mal trošku inak, ale akože No, same, podobný štýl. podobný styl, no. Mňa bolia nohy, mám dosť. Som pre Japonsko autovaná normálne. Hej, na Goodwoode mi to chýbalo. Neviem vám ukázať naše zákulisičko. Tuto máme merch zónu. A tuto predávame, hej, merčiky. Tuto máme papko zónu. Tu máme pneumatiky zónu. A tu je, že spinky zóna. A tu spinkáme. Tu máme takýto stanček na nožičkách, na strešej nôžke. A poď. Takto si tu spinkáme. Tu mám takto kufer, veci. Ale to zapnem, lebo lietajú tu včely a dávajú atak, tak v noci ma niečo neštipne do zadku. Pre istotu sme si zobrali aj centrálu, kdyby nieco. Merče som vám už ukazovala. Tak a ja si sem idem opäť sadnúť na pekný výhľad. Takže preteky v čomkoľvek, čo má kolečka, respektíve na čomkoľvek, čo má kolečka, sa práve teraz bude odohrávať. Tak to je koniec. Teraz si ideme pozrieť pretek. Pravidlá sú, že môže ísť na čomkoľvek, čo má kolesa a nemá motor. Je tam silná konkurencia, posúďte sami. A kolečka! Nevládzu. Puta! Ktoré podľa vás bolo najlepšie? Mňa veľmi pobavil dinosaur, pasa. Na začiatku bola babča v takom aute. Ja neviem, či to bude vidno na tom štartovacom videu. A to auto, ktoré tlačili, tak ju prešlo a ju vykotilo, to zamotala do toho svojho autička z papieru, ale... To bol šupací vozík a ona sedela v krabici na tom šupacom vozíku. Jaj! No a vlastne akože vytlačili auto naspäť, nič sa jej nestalo, hej, ona teraz ešte ide pretek len tým, že vyštartovala až neskôr, tak asi by chvíľku bude trvať, kým dorazí. Bola recovery. Je 7 hodín ráno, všetci spia a proste tuto náš kamarát si púšťa bomby, pesničky. Ale máš šťastie, lebo je veľmi milý a má 370 zetko, ale nedá sa to počúvať takto skoro ráno. Máme už čo to odjazdené dneska a musím povedať, že táto trať sa mi oveľa lepšie jazdí na PTŠákoch, my to voláme, alebo na pneumatikách určite nie takých, ktoré majú tak veľa gripu ako Semislick. Ja som prvých niekoľko jazd išla na semáčoch. Není som ja na takéto spontánne jazdy. Ale užívame si to, ešte nás čaká zajtrajšok. No a uvidíme, čo deň prinesie. Vítam vás pri druhom dni. Dávam vstup do druhého dňa skrz to, že už je síce, ak sa nemýlim, niečo po 12, ale bolo toho dosť a nestihli sme nič a keď sa vám priznám úprimne, som zabudol natáčať.
Takže máme druhý deň, nachádzame sa stále na Japfeste. Zetko už utrpelo nejaké tie šrámy z boja, by som to nazval. Už nemáme komplet zadok. Obuli sme tam momentálne 265, 260 gumy semysliky, takže auto vyzerá super, ale auto vlastne kompletne nemá zadok. A je to tu celkom zaujímavé, lebo každý si jazdí ako chce. Veľa jazdcov tu je takých, že za nimi sa nedá ani ísť, lebo je to veľmi nevyspytateľné za nimi ísť. Takže je to tu zaujímavé, je to poľský štýl. Takže keď bude niečo nové, tak sa zase ozveme, ale zatiaľ za nás super. Auto vyzerá nejako takto. Vlastne pinderka paket na všetkom. Kompletne to drží. A zadné svetlá som musel dať dole skrz to, že už tak visel iba na eskapaskách. Otrhol sa zadný nárazník, ktorý sa nachádza ešte stále niekde na trati. Nevieme kde, sme v plnom prúde. Momentálne sme obuli nejaké gumy na skúšku, sú to nejaké staršie semyslíky, ale s certifikáciou FIA. Auto na nich vyzerá veľmi prísne, neviem či to bude vidno, lebo sú brutálne široké. Takže je to zase niečo nové pre nás. Depo funguje v plnom prúde, dynamo prezúva a tak bojujeme pomerne s nedostatkom gum. Dobré ránko, o 3. hodine Japfestu. Práve teraz ideme na rozpravu, na ktorej sa dozvieme, či nás odtiaľto vyhodia. Prečo? Včera sme dostali výborný nápad po jazdení, ako veľa ľudí iných, že sa ideme fotiť na trať, pretože to bolo dovolené. No a ako sme sa fotili na trati, tak prišiel za nami jeden z túto chalanov, ktorí vyzerali, že sú takí, akože sa so všetkými poznajú a hovoria, že nechceme natočiť video, že budeme driftovať okolo našich aut, tak sme postavili Supru, jeho Yaris a čo tam bolo ešte, neviem, nejaké tretie auto. A driftovali sme okolo toho a teda driftovať po 6. by sme nemali, tak nás tam prišli rozpustiť a vyhrážali sa nám na rôzne spôsoby, že ako si to môžeme dovoliť a tak. Ja som to vtedy neuvedomila, je to moja chyba, tak samozrejme, keď nás vyhodia, tak beriem za to zodpovednosť, balíme sa a potichučku pôjdeme domov. Ale nenapadlo ma to v tom momente a svojím spôsobom ten chalan pôsobil, že vie o čom hovorí a že teda akože, že môžeme. A koľko on už tam predtým pol hodinu asi sa šmíkal a robil dym a neviem čo. Tak uvidíme, či nás vyhodia za pár donátov. Držte palce, veď tak nebolo. Dobre, pokus o vstup číslo 3. No tak, sme na trati, takže mali sme šťastie, nevyhodili nás. Samozrejme, ja si na budúce budem dávať pozor. Ani ma neupozornili, čo je od nich milé, lebo mala som to také stiahnuté polky, že čo bude. Ja si sa dneska perfektne, zatiaľ som to bola dvakrát som veľmi pekne prepojila celú trať. Takže ja som spokojná s dnešným jazdením. Aj keď som sa na to moc necítila 3 dní spať v stane a všeobecne si dlho hore a tak, ale nejako sa mi dobre jazdí, takže ja som veľmi spokojná. No a dnešný deň bude krátky, bude málo jazdenia a potom nás čaká dlhá cesta domov. Hodne dlhá cesta. Hodne. Inak jazdí sa tu tak, že sú dve štartovacie čiary. Jedna je na pravej strane, tá je pre tých, ktorí chcú ísť sami. A potom druhá ľava, a to je tá, že púšťajú ich, že koľko treba. Niekedy nás pustia aj 12 za sebou. Tak ja stávam väčšinou v tej ľavej, lebo je rýchlejšia. No a takéto sú tu pravidlá. Vlastne okrem toho tu žiadne iné pravidlo není. Proste ideš, jak je, tak je. Ale tak verím, že tento štýl sa určite niekomu páči, ale není to môj štýl. Ja mám ráda, keď sú zóny, keď je presne dané. Ako nevadí mi letieť v voláčiku, hej, lebo však to je sranda. Ale je to taký nekontrolovaný vláčik, kde si každý robí čo chce a to mi vadí, hej. Ale tak ja už som stará a fajnová, čo vám poviem. Zahrievame pre...
kamery. Mám hlavu jak veľryba v tejto prílbe vždy. Ale je karbon lebedina. Dobré ráno. Hlasíme sa priamo z auta, neviem či bolo Ninu počuť, ale chystáme sa na štart, takže zohrievali sme predné gumy. A je to prvá jazda dňa, takže poďme sa na to pozrieť, jak to dopadne. A uvidíme. Noc bola ťažká, rána sú ťažké, poďme na to. No čo? Na týchto gumách to v pohode preletí. Trošku sme dali agro, trošku. Trošku agro. Je to ťažké tam natiahnuť, je to peklo a rovina. Je, tak ako Nina hovorí, je to, máme tu jednu takú veľmi dlhú rovinku, neviem či to bude vidno, ale zrovna tam ide aj auto. A neviem, či nás bolo dobre počuť z auta, snažili sme sa, ale myslím si, že tam bol hluk. Každopádne, deň 4. v Poznaní v Poľsku na okruhu Tor Poznaň, Zetko máme na trati. Teraz som išiel jazdinou vlastne prvú jazdu, momentálne začíname voziť drift taxi. Včera sa jazdilo veľmi dlhý 8 hodín. Dneska vyzerá, že už sa jazdí menej, iba nejaké 4, ak sa nemýlim. Takže dneska je to o mnoho také lepšie pre nás. No, máme samozrejme málo gum, to už sme spomínali. A uvidíme. Auto na prvej jazde fungovalo super. Nina fungovala tiež dobre. Mali sme ťažkú noc, takže všetci fungujeme skôr na takom hybridnom režime ešte teraz ráno. Tak, ale zvládame to, sme na to trénovaní profesionáli cez zvládanie týchto víkendov, takže ideme na to, no. Co jest ten? Dobrý deň. Deň dobrý. No čo sa nám to tu deje? Tak išli sme sa previesť ešte posledný krát na okruhu, volá sa to, že parade po slovensky, netuším. To je tiež točka, ktorú sme prešli. A ťahli sme vlajky, lebo to tu v Poľsku nepoznajú. No dobre, tak vyzerá, že hlásim sa k vám posledný krát, ak sa nebudeme hlásiť cesty. Úspešne máme za sebou celý víkend. Za mňa veľmi dobrá akcia, užili sme si ju či už po stránke driftovania alebo nedriftovania. V momentálnom štádiu už balíme naše depo, mňa prejde odťahovka, takže, ale momentálnom štádiu balíme depo, takže už stany treba dať dole, všetko. Supra sa presunula vlastne na druhé miesto a za chvíľu by malo byť ešte nejaké vyhodnotenie a my už pomaly iba pobalíme a pôjdeme preč. Takže, ak je to posledný krát, tak